História festivalu Fusion siaha 10 rokov dozadu, keď sa nadácia Milana Šimečku rozhodla pripojiť do medzinárodnej iniciatívy Týždeň globálneho vzdelávania. Čiže my sme k tomu sa dostali, povedal by som, cez iné témy, ktorým sme sa venovali. A v tom období sme sa začínali zaoberať trošku cudzincami, pretože sme mali pocit, že sú neviditeľní. Za tých 10 rokov sa veľa zmenilo, ale tá istá neviditeľnosť, neznámosť migrantov na Slovensku pretrvala. Ale nikdy sme nechceli robiť festival. My sme skôr vzdelávacia organizácia a učiť sa robiť kultúru a kultúrny manažment, to vlastne prišlo práve s festivalom. Dlhé roky sa volal Týždeň nových menšín. Aj tým názvom Nové menšiny sme chceli poukázať na to, že na Slovensku žije pomerne veľa, aj na európske pomery starých menšín, Maďarov, Rómov, Čechov, Bulharov, Rusov, Ukrajincov a tým je venovaná istá pozornosť. Potom tu žije približne 1% obyvateľov, ktoré vlastne nemá žiaden priestor. Tak našim zámerom bolo nejakým spôsobom upozorniť na aj ich potreby, aj ich práva, aj ich možno postavenie v spoločnosti. A ten formát festivalu sa nám zdal byť vhodný, aj keď sme ho od začiatku nechápali len ako čisto nejakú sériu kultúrnych podujatí. Celých tých 10 rokov sa snažíme otvárať tú tému, dostávať ju do médií, mať odborné diskusie. Aj preto vydávame festivalový spravodaj, aby to bol aj nejaký priestor pre nejaký kanál pre komunikáciu. A myslím si, že v tomto sa nám veľmi podarilo postupne etablovať ako keby aj tú značku, ale aj tému migrácie na Slovensku. No a za tých 10 rokov sa zmenilo teda veľa aj vo festivale, fakt si myslím, že je to 100-krát profesionálnejšie. Každý rok sme si viac trúfali, ako prvýkrát človek vybavuje filmové práva na zahraničný film, objednáva kapelu z Poľska, organizuje také veľké komunitné podujatie, kde má byť 20 účinkujúcich a podobne. Tak týmto všetkým sme si prešli a dnes dokonca sme dosiahli v jednom momente taký stav, že sme mali 40 podujatí za týždeň, čo už bolo také neúnosné. A tak sme našli možno to miesto a ja ten festival rád dnes volám, že je to taký malý mestský festival. Nie je bombastický, nie je ani zameraný na ako keby mainstreamového návštevníka a diváka, skôr sa snaží byť trošku alternatívny a trošku ísť do hĺbky. Čiže mnohokrát aj ten program je možno trošku náročnejší pre tých návštevníkov. No a 10. ročník sa nesie v znamení jubilea, výročia, preto sme zvolili takú aj ľahkú, aj širokú tému pucle ako mozaika, ako taká dvojnásobná mozaika. Mozaika tých predošlých ročníkov, že trošku taký návrat k tomu najlepšiemu, čo sme na festivale mali, a mozaika spoločnosti. Aj tých cudzincov, migrantov, utečencov máme niekedy tendenciu vnímať ako keby ako jednotnú skupinu a oni sa ešte členia na milión drobných dielikov, takže sme sa snažili práve poukázať na čo najväčšiu pestrosť tej migrácie na Slovensku. Preto takým nosným programom a aj takou novinkou tohto ročníka je, že veľmi veľa vecí vzniklo priamo pre festival. Toto je vec, ktorú sa snažíme z roka na rok robiť viac a viac, nielen prizývať existujúce kultúrne ansámble alebo inscenácie a podobne, ale aj niečo iniciovať. A urobili sme takú mozaiku cudzincov, 10, ktorých sme odfotili, urobili sme krátke profily a nahrávajú sa s nimi aj také obsiahlejšie rozhovory. A chceli sme práve ukázať, že sú to ľudia fakt počnúc Vietnamom až po Peru. Ženy, muži rôznych profesí, rôznych osudov životných. A vernisáž tejto výstavy bude vlastne aj otvárať celý festival. A z takých vecí, na ktoré by som rád upozornil, to sú také dve, by som asi najmasovejšie podujatia. Sú sústredené na víkend, keď bude zároveň prebiehať Bratislava pre všetkých a my chceme sa do toho zapojiť. A chceme trošku aj možno provokatívne tematizovať otázku, čo to znamená mesto pre všetkých, kedy sa mesto naozaj stáva inkluzívne, ak to tak nazveme. Pripravili sme takú väčšiu zónu pre Dobrý trh, ktorý sa bude konať na Jakubáku. Tam bude zameraná na Áziu, azijská zóna. Bude tam veľa fakt zaujímavostí, ktoré bežne nie je možné vidieť. A potom tradične už rok robíme nedeľné parády v spolupráci s Starou tržnicou. Ich sloganom je Celý svet pod jednou strechou, čo pekne vystihuje myšlienku festivalu. Tak prvá paráda pred rokom bola doteraz najväčšia a myslím si, že táto naša jubilejná paráda bude
možno ešte trochu väčšia. Čiže strašne veľa programu sme nachystali do jedného priestoru na jeden deň, na nedeľu, 26. apríla od rána do večera viac menej. Fakt sa dajú stretnúť ľudia z celého sveta, z rôznych komunít, z rôznych kultúr, tak na to by som osobitne všetkých pozval.